Ahojte, chcel by som vám prečítať veľmi silný verš z Biblie o nádeji. Vedia poznám zámer, ktorý mám s vami, hovorí Pán. Sú to myšlienky pokoja a nie súženia. Dám vám budúcnosť a nádej. Keď budete volať ku mne, keď prídete a budete sa ku mne modliť, vyslyším vás. Budete ma hľadať a nájdete ma. Ak ma budete hľadať celým svojim srdcom, dám sa vám nájsť, hovorí Pán. Je to z Jeremiáša kapitola 29, 11 až 14. Sám vidím vo svojom živote, že pri ťažkých okolnostiach sa nechám opantať alebo pustím do svojho srdca strach, z čoho vplynie beznádej, namiesto toho, aby som tým srdcom hľadal Boha. A tento verš je veľmi silné pripomenutie pre mňa a verím, že sa nájdú aj mnohí z vás, ktorí to budú cítiť rovnako. Je to skvelé pripomenutie si naozaj uvedomiť, že či sú tie časy jednoduché alebo ťažké. A ja aj verím, že vy chceme nasledovať toho Boha a hľadať ho, namiesto toho, aby sme si plnili srdcia inými vecami ako tým strachom. Tak vďaka Bohu za tento verš. Aj požehnaný deň. Ahoj.